tichu noci zažiarila hviezda. Nie preto, aby oslňovala, ale aby ukázala cestu. V jednoduchých jasličkách sa narodilo dieťa. Nie v bohatstve, ale v láske. Mária a Jozef sa pozerajú na Ježiša s úžasom, vďačnosťou a pokojom. Králi prichádzajú zďaleka, nie preto, že musia, ale preto, že ich srdce volá. A nad tým všetkým je Boh, nevzdialený, ale blízky, s otvorenými rukami pre každého z nás.